Počas víkendu 24. a 25. augusta bola Skalická HAT Arena dejiskom ďalšieho mládežníckeho turnaja, tento raz juniorskej kategórie. Okrem domáceho mestského hokejového klubu mládeže sa predstavili dva týmy z Bratislavy, Slovan a Hoba, Žilina a Hodonín. V sobotu naši hokejisti najprv bez problémov vyhrali 6-0 nad Hodonínom a potom nestačili Slovanu, ktorému podľahli 2-4. V nedeľu v prvom zápase Skaličania vyhrali nad Žilinou 2-0 a v poslednom dueli vyhrali tesne z Hoba Bratislava 3-2. Konečné poradie bolo Slovan Bratislava, Mestský hokejový klub mládeže Skalica, Žilina, Hodonín a Hoba Bratislava, ktorá paradoxne získala jediný bod so Slovanom. Počas prázdnin sa v Skalici uskutoční ešte jeden turnaj. Tentoraz si v sobotu 31. augusta svoje sily zmerajú štvrtáci.